Takže nazdar ľudia, vítajte pri novom videu, kde som tu dneska s... Minerkom! Áno! Nerob! Ja už horím tiež. Dobre, tak toto je super intro. Idem ti pre veci. Počkaj, veci ma teraz nezaujímajú, ideme dokončiť to intro, dobre, ja som hneď tu. One eternity later. Dobre, poďme. No kde máš veci, ty vidím. Čak potom po ne pôjdem, nestresuj. Takže dneska budeme točiť video o tom, ako budeme robiť čo? Ľudia, pôjdeme ťažiť netherity. V Nedri a vlastne toto video je hlavne pre mňa kvôli tomu, že ako môžete, teda ako ste mohli vidieť, no tak mám samé diamantové veci zatiaľ a nemám ani jednu vec netheriteovú, nemám ani jednu vec netheriteovú, síce nejaké veci, ktoré, teda takto, síce doma už mám nejaké netherity, ale ešte som si ich nedal na armor a taktiež budem potrebovať pre ostatných hráčov, napríklad pre Ali, keď príde k nám už konečne do týmu, alebo pre Bobinu a taktiež Peťo nemá nástroje netheriteové, takže vlastne ideme na veľmi veľké ťaženie netheriteové a môžem ísť konečne pre svoje veci. Áno hej, takže Mr. Minorko potrebuje veci pre tých incestov, ktorí si nevedia sami naťažiť alebo sú neschopní na to, aby prežili jeden výbuch postele v Negri. Technicky, Peťo, technicky nie pre tých incestov, ale pre tie incestky, takže získavam veci pre nejaké ženy a to sa mi páči, to sú dobré aktivity, ale dúfam, že toto vystrihneš. Možno hej, možno nie. No tak, ľudia, ja sa tak neteším na ten end, to bude jak s opicami ísť. No inak ľudia, to je pravda, napíšte dole do komentárov, že kedy máme ísť zničiť Ender vtáka. Áno hej, toho Ender vtáka. Vôbec som nepovedal Endboard, ale to je jedno, ja sa Banu nebojím. Bán sa bojí nás ľudia. Áno. Jeda, ty kde si stále? Ja sa s ním... Ja však zemiaky mi odleteli do jaskyne. Na čo sú ti zemiaky? Ja mám u seba 32 kúk diakubov. Teda porčo. Dobre, tak daj mi Dobre, tak vylez hore. prosím, daj mi, ja mám 5 zemiakov. Promazonov minus. No vieš čo, nechcel by si ísť inak, je vlastne, počkaj, portál máš hore. Portál máš hore, čo? Mňa nevadí, Čo to pôjde, trepeš? nech sa byť. Trochu sa mi sekáš. Aj ty mne. A to je ten bandikam, určite. Tak lebo tak... No ja som to, že trochu sa mi... Ja som to, že trochu sa mi sekáš povedal 20 Ja ti sekúnd pred nerozumiem. tvojou odpoveďou. No poď, som tu. Nerob. I don't speak, daj mi Jakubov. Ja hej, dobre, počkaj, ja ti to dám. Tak, dobre. Dám ti takto. Zober si to. Počkaj, ja si musím ešte usrať. Prasco ide zožrať prasco. Teda čo? Čo to povedal ty hajzel? Ale nič. No tak dobre. 1000 years later. Dobre, môžeme ísť? Dobre, nezobral som ti nič. Ideme na to! 1000 cooked pork chops later. Dobre, gaďala si to. Ja by som to hitol taďal to, jak mám cestu na alihanciu. Nechceli sme inak zobrať postele? Ne, ja preferujem normálne to ťaženie. A na to No mám... Doriti, ja nemám svoj hlavný krompač, ja mám siltačový, lebo ten hlavný sa mi zničí o chvíľku. Tak budeš mať siltačový, to je jedno. Ja počujem tak strašne veľa Jakubov, to je proste shit. Ja. Počúvajte ľudia, ja by som bol strašne rád, kebyže dáte like a odber na tieto videá, lebo... Mne Doriti voletila mucha. Jeda Maria, sa teba pozri, kam ideš? Kam ideš? Nejsem. Mne voletila Doriti mucha reálne. Chudák, to je Čo ju prilákalo? Čo hráš na počítači? No ja, áno. No, teda na záchode som myslel. Počkaj, tu budeme kopať dole, jo. Nezabij sa. Čak to je už vykopané. Vykapané. Odskoč ku Pozor, mne. Jakub! Ježiš, Jakub ku mne skočil, cecka, ty buzerán. Well. Musíme ísť na výšku 13, to si uvedomuješ však. Ne, na normálne ťaženie je 15 let. 13, I like them young.
What the fuck is this? Že ma nikto nepočul. Dobre, 11, dajme 11, lebo ľudia z žiadneho konkrétneho dôvodu 11 je lepšie číslo ako 13, však Peťo. Unexpected. Hej, moja voda. Well. Nemám na to žiadny konkrétny dôvod vôbec. Vôbec. Dobre, Peťo, kde si? Ja aj tu, dobre. Láva. Peťo, ja som by the way chromý. Pozor! Vylez odtiaľ! Doriti. Musíš si uvedomovať. Kamo. Že si nezistil, čo som robil práve. Hej, Kamo, tam je proste láva. Ja sa to tak trošku buguje, ja tam vidím, čo tam je. Marko! dobre ľudia, Minorko, back to game. Ideme to vygrandiť. I think you played this game before. Kamo, I've fakt touched ideme some niekde kids inde, before. lebo tu je Ondra láva. Vlček, be like. My sme hrali s Jakubom a s tým. Peťo, počúvaj, Ondra Vlček, be like. I touched these kids before. Well. I've touched these kids Necho before. tak blízko toho, ešte skončíš v lave, ty bizero. Proste ja to robím takto, že vyťažím takto pár blokov a skontrolujem, či tam niečo. Peťo, vieš, že sa musí ťažiť pri tom čánku. Áno, hej. Čak mi nepozri. Kde končí ten čánk, takže tunak. Otvor si čánky. F3B? Ne, to sú oné hitboxy. F3G. Hej. Najdi ten druhý roh týmto smerom, 16 blokov a až pri rohu. Poď mi ňou. Ryb moja kondička. Ok, dobre, som tu. Budem ťažiť vedľa. Mia, však si kľudne zavolaj kamaráta. Pôjdeme šestáci proti štvrtákom. Well. Jaký šerblík mi volá ten Polák teplý. Už nejaký buzerant do nej ťažil. Ale nechci s vami hrať. I hate niggas. Počkaj, ne, to nebude vo videu. Me too. Ale nesranda, určite to tam bude. Bude to bratranec. Môj pickaxe bude plakať. Wow, láva. Ali bude plakať. Mne tak vážne nejde. Mne sa vrátne. Ani poďte do lobička, mne sa tu nechce hrať. I played these niggers before. Ľudia zatiaľ žiadne ancient debrisy a to ma celkom sere. Tu je aj mňa. Jo, ale toto video bude fire. Ja tu mám už niekoho tunel som našiel. Sebíka, to nejdu hrať? A vyzerá to ako keby, že tu niekto... Sebík, voňa mi tvoj pipík. Tu tunel. Ryb môj pickaxe. Peťo, No? Peťo, v aute je neger a Ukrajinec, kto vozí vozidlo? Vycaj. A vozí vozidlo? Nenáhodou, kto riadi vozidlo? Drž hubu, ty čurák. Pou, není zapnutá telka. Kto je doma? Peťov otec. Ale ne, Peťov otec je Sigma. Hej, aj ten tvoj. Dneska čo tam došlo, čo nám ukazoval blato? No, že jak sa tam deti voza na onom. Nejakom minecarte, ty kokos. Marko, Kamo, žiadny on je ešte. Ancient Negris, teda Debris. Kdybych byl skibidi, tak bych Ancient hodne Debris, sral. Ancient Debris. A chodte do reci, jak to, že má každý lepší lag jak ja. Lebo si špekatý, riadný buzerant. Si to povedal No, ty 2 kámo. Ancient Debris. Že si Sigma. Marko, Ale tvoje videá sú mega fun. aha. Wow, takže ty takto.
No, ty pustiť cez ten voice bot, ten sound effect, že jej. A má toto video, na tomto sa budem snažiť zostrihať čo najlepšie. Vieš, v stredu máme prázdniny, také menšie. To budem tryhardiť. Kdybych byl skibidi, co je kajsena, tak bych se dotkl každých dětí, co mám rád. Já mám Ondra Vlček a feeling. Ondra Vlček je pedofil. Také nečakané. Však keď je Čech. Tak prostě jak Bobina. Chalani. No problém. Kdybych byl skibidi, co je kajsena. Ľud, počúvaj, ja to tu asi potom celé dajme tomu, že vystrihnem túto nudnú pasáž ťaženia. Kedy Bobina ukáže? Oho. Čak Bobiny ne. Bohužiaľ áno. Čak Peťo, chceli by sme čo? No hej. Peťo uvažoval. Dúfam, že to nepôjde do videa. Čo? Áno, pôjde. Ale nesa. Ne. Ťažil si NT2 už? Takže nazdar ľudia, sme späť. Minorko prišiel z veľkého trápenia, a.k.a. Mačka. Tak máš slovo. Mám takú sklopnicu. Ľudia, to bol taký brutálny boj. Stoj na mieste! Jau. Ja idem Ja? za tebou, hej. Ľudia, počúvajte, to bol taký brutálny boj, to bola nepredstaviteľná bolesť. Jau. Celý mám roztrhaný venec. Ideme späť na bejsku. Počkaj. Už mám to z bordelu, Počkaj, inventária, mám skoro počkaj. zničený pichvac. Môžeme, ale mám to bolo brutálne. Roztrhaný venec mám. Pamätáš si, keď ja som mal? Keď sme... Hej, no. Že minút. zadám sračku. No kde je dom? Jablčko. Neviem. Ja viem, kde je dom actually. Ja som si 100% istý. Peťo, poďme jump. Ja viem.
Teraz to bude... Marko to... Viska Barca, Viska Katalúňa. Ja mám sračku, lebo som fakt teplý. Vieš o tom, že je nahrávanie a myslíš si, že to tam nedám do videa? Čo? No, ale to je klamstvo aj tak, ľudia. Well. Ľudia, počúvajte, veď som prizval do môjho týmu Alicu a Bobinu, tak to je podľa mňa dobrý protiargument. Peťo, súhlasíš? Sa pokiaľ to uvedal si tebe. To je proti Hlavne nehovor, čo robím v škole. That's the question. Why is Peťo stupid? That's the question. Who do you think you are? You stupid. Talking to. Who do you think you are talking to, you bitch? I'm gonna attack some kids. Peťo teraz kade? One eternity later. Počkaj, náhle. Takže ľudia, sme späť teraz z Netheru. Vidím, že prší a je noc. Takže koľko máme Netheritu? No koľko? Ja mám 5. No ja mám 10, takže máme 15 Netheritov. Ja sa idem Ťažká matika. Čo? Ťažká matika. Čo ma tu obklúčuješ s čiernymi blokmi? Poďme do roboty, ťažíme. Ja sa cítim jak nie. Ľudia, ja hovorím, my sa nebojíme banu, ban sa bojí nás. Asi tak. Doslova my sme ban pre ban. My báňame ten ban. Ne, doslova my sme jak Speed McQueen, že normálne, že ľudia, ja sa bojím banu, tak nehovorím nič rasistické, nacistické, blablabla, všetko, čo končí na ISM. Ten Speed McQueen, ban by sa mal bať mňa. Ne, ja je. My sme všetko, čo končí na ISM. Hej, to je zase pravda. Ja si idem opraviť pickaxe. Chceš opraviť? No, ja ho mám zničený. Tak už ho nemáš? Ne. Ale mohol by si opraviť ten môj, počkaj. Kde je tá moja česta? Tento pod sem padaj ty hajzol. 16. Au, to boli. Dobre, hoď mi to. Nemám na to. Som chudobný. Tak oprav to pokiaľ môžeš. Nemôžem, lebo nemám ložu. Ja si odložíme zatiaľ naše pickaxe. Asi tak. Fakt dal po tej česky na drevo. Nice. Hej. To už je vypečené. Počkaj, ne, to sú sexy sa dobre. To už je vypečené, áno. Dobre, zoberieme zlato. Robí negerity. Aj takže ľudia. Tree nega... Kamo, ja som zopakoval históriu. A nám chýba jeden. Kamo, nám chýba jeden posledný. Negerite. Bro, we are cooked. We are cooked, bro. Dobre ľudia, takže máme 3 netherite a 3 netherite scrapy. Tree nega... Ne. Kaň, koľko chceš ty? Ja? Daj mi jeden netherite a všetky scrapy. Počkaj, tu sú tie skrepoše, chytaj. Tam sú. Good boy. Ja si to idem rovno... Dobre, potom si to nahážem. Ideme spraviť outro. Fajn, ideme pred Neger portál.
Nevykradol si ma, no. Ne, ja žerem. Dobre, tak poď vedľa mňa. No dobre. Dobre. Nero! Ty buzerant. Sorry. Poďme. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko. Keď sa vám video páčilo, dajte. Like a odber a dislike a hejtkom a No. zvonček. Áno, hej, presne. A keď dáte dislike, my si vás nájdeme. Seriózne. Asi tak, ľudia, viete, ak dobre viem hrať GeoGuessr, si nájdem váš dom. Teraz, takto si vás nájdeme. Týmto dále to hádam. No takže pre dnešné video by to bolo všetko. Takže... A čaute! So-